Čaute ľudia, poďte sa so mnou pozrieť na túto feldu, ktorú som kúpil na taký menší flip, ako sa to hovorí po novom teraz. A je to vlastne 1.3 MPIčko, ako vidíte je to už facelift podľa tej prednej masky a nárazník je iný. Auto bolo za veľmi dobré peniaze a je de facto v super stave, len bolo strašne zanedbané. Bolo treba komplet vyčistiť interiér, má to ťažné a v podstate technický stav je dosť dobrý. Vizuál je taký, že jediná hrdza čo je, tak je v podstate toto tu. Ale takto sa to už snažilo robiť. Tak neviem, veľmi sa mu to nepodarilo, ale tak vždy lepšie ako nič. Takisto aj tu na druhej strane. Ale podvozok je proste topka. Je tam nový výfuk, celý od katalizátora až dole. Podvozok vôbec nie je hrdzavý. A aj celkovo ten vizuál je taký dosť dobrý. Máme tu takú trošku menšiu premávku. No a poďte sa pozrieť na interiér. Interiér vyzerá asi takto. Má to prosím pekne 138 000 km. Interiér, ten bol na tom dosť zle. Boli tam síce poťahy, sú z nich ešte samé takéto šmolky. Som to 3-krát vysával. Vzadu to vyzerá dáko takto. Tam som si teraz všimol, že tam je ešte fľak, to budem musieť dáko spraviť. A táto felda bude na predaj. Kufor, no. Kufor vyzerá dáko takto. Sú tu repráky, ktoré nie sú zapojené. Taký kufor proste. Ale vidíte ani tu, že by bola dáko hrdza, toto je všetko. Všetko špina. Toto tiež je fajn. Malo to dosť takých vecí, ktoré bolo. Aj tuto vidím, že je ešte fľak, ale to asi za to, že včera pršalo, nechal som otvorené okno. Bolo treba doštulovať dverce, lebo boli padnuté. Má to originál Škoda rádio. Ešte aj s touto kartou, ktorú keď vytiahnete, tak to rádio nejde. Je to na kazety, majiteľ mi to nechal aj voľaké kazety. Tuto neviem, na ktorej je. Tu je Elán. No, nevidno to. Tu je Elán. A na druhej je Scooter a Modern Talking. Takže peckovačky. Kulisa, tá je tuhá jak šľak, vôbec to nelieta. No a poďte sa pozrieť pod kapotu. No, motor vyzerá takto. Chcem tu riešiť ešte tuto, vidím, že uteká z voľakadiaľ olej, je tu nový remeň, repasovaný alternátor, čisto nová batéria. No a tak, klasická felda. Vrajne chcem ešte vyriešiť tento olej, skadiaľ tu presakuje. By sme to vyčistili, aby mohla ísť na predaj. Čiže ak budete mať takto záujem o túto feliciu, tak cez víkend by som to chcel robiť. Tak choďte na môj Instagram, ten dám do popisu. A tam mi píšte, cena bude okolo 1100 eur, ešte uvidím, musím povedať, pokoľko takéto felicie idú. No poďme si to naštartovať. Štartuje to akože super. Aj zvuk to má fajn. No a poďme sa na tom trošku previesť. Akože ináč, čo sa týka jazdy, tak to auto ma dosť prekvapilo na to, ako ide. Lebo to auto ide akože dosť dobre na to, že to je Felicia. V živote som Feliciu nemal. Takže ani neviem, ako to ide. Aj sa v ňom dobre sedí. Jediné, čo mi chýba, tak túto lakťová opierka. Ale ináč, akože to auto je fajn, no. No poďme sa teda previesť. Dáme si pás. A poďme na to.
to auto má takých 940 kg. Ale hlavne to, že tomu autu nič není. A keď som pozeral tie diely, čo stoja, to je za facku. Fakt, že za facku. No vyšli sme z mesta a to človek ani nevie, boha ide 110. Fakt, že podľa mňa super auto. Brzdí to neskutočne dobre. Ale neviem, akurát spravil som na tom takých 350 km zatiaľ, ale dosť som z toho auta prekvapený. Na náprave nič nebúcha. Auto je fakt super. Takže ak by ste voľakto chceli, tak vravím, píšte mi na Instagram a tak, kedy budúci týždeň ho dám aj na bazoš, tak ho môžete potom tam uvidieť, ale ak voľa kto bude chcieť, vravím 1000-1100 eur, ale skôr asi tých 1000. Sú k tomu ešte ďalšie 4 gumy, teraz sú obuté letné. Mám k tomu ešte zimné. Takže píšte, volajte, keď uvidíte toto auto na bazoši. Alebo skôr, ak tak na Instagram, tu sa idem otočiť a poďme naspäť. Jediné, čo tomu autu chýba, je servo, hej? Ale ináč to ako chodí. Hej. Trojka plný a to ide. Na to, že aký to má malý výkon. Chcem tam vymeniť ešte olej, sviečky, vravím, zistiť, aký je ten únik toho oleja, skadiaľ to je. To sa spraví a uvidíme. Tak sa majte, nezabudnite dať like, odber, koment a budeme sa vidieť pri ďalšom videu. Čau.